Milí priatelia, ja všetkých vás láskou na prahu nového kalendárneho roka pozdravujem a do nového roka vám vinšujem veľa Božieho požehnania, milosti, silu, odvahu, radosť. Včera na sviatok troch kráľov sme si pripomenuli 20 rokov od ukončenia veľkého jubilea. Rok 2000 bol veľkým jubileom, keď sme si pripomínali 2000 rokov od narodenia nášho Pána Ježiša Krista. Počas celého roka 2000 sa v cirkvi slávili mnohé podujatia, mnohé stretnutia, povedzme eucharistický kongres, alebo v auguste v roku 2000 Svetový deň mládeže, kam prišlo 2,5 milióna mladých ľudí z celého sveta. Veľké jubileum bolo návratom ku koreňom, návratom ku Kristovi. Na konci veľkého jubilea pred 20 rokmi vydal Svätý Otec Ján Pavol II, vtedajší pápež, dokument, ktorý mám v rukách, pod názvom Novo milenio in eunte, na začiatku 3. tisícročia. A v tomto dokumente v krátkosti hodnotí celé jubileum a načrtáva perspektívu do 3. tisícročia. Hneď v úvode vyzýva nás, aby sme išli na hlbinu, duch in altum. Inšpiruje sa tak udalosťou, keď rybári nemohli uchytiť ani rybičku, celú noc sa márne namáhali a Ježiš im vraví, spustite siete na hlbinu. Chytí veľké množstvo ryb. A my potrebujeme na prahu 3. tisícročia ísť na hlbinu. V tomto dokumente Svätý Otec Ján Pavol II. Sa veľmi pekne díva na kresťanstvo. Zvlášť v roku 2000 sme si uvedomili krásu kresťanstva, krásu kresťanskej viery. A tak na margo nás kresťanov píše. Kresťanstvo je milosť. Je prekvapenie Boha, ktorý sa neuspokojil so stvorením sveta a človeka a rozhodol sa kráčať spolu so svojimi stvoreniami. Kresťanstvo je milosť, prekvapenie Boha. Boh sa rozhodol kráčať so svojimi stvoreniami. A tak kresťanstvo nie je na prvom mieste nejaká štruktúra, pápež, biskupy, kňazi, aj keď aj to je potrebné, ale spoločenstvo, rodina. Prekvapenie Boha. V tomto dokumente Svätý Otec Ján Pavol II. Spomína na mnohé udalosti, ktoré sa udiali v roku 2000 a na margo Svätého dňa mládeže píše. Znovu sa raz mladí ukázali ako zvláštny dar Božieho ducha pre Rím a pre cirkev. Pohľad na mladých z hľadiska problémov a krehkosti, ktorými ich poznačila súčasná spoločnosť, budí občas určitý pesimizmus, dodáva však ďalej. Jubileum mladých nás však takmer pomýlilo tým, že nám namiesto toho odozdalo posolstvo mládeže, ktorá vyjadruje napriek možným protirečeniam úprimnú túžbu po autentických hodnotách, ktoré majú svoje naplnenie v Kristovi. Mládež vyjadrila úprimnú túžbu po autentických hodnotách, ktoré majú svoj pôvod v Kristovi. Svätý Otec Ján Pavol si kladie otázku, čo teda robiť? Ako ďalej? Kráča v 3. tisícročí a píše. Čo máme robiť? Túto otázku si kladieme s optimizmom plným dôvery, ale bez podceňovania problémov. Určite nás nezvádza naivná predstava, že na veľké výzvy dnešných čias sa dá hneď nájsť nejaká čarovná formula. Nie. Nezachrání nás nejaká formula, ale osoba a istota, s ako nám opakuje, ja som s vami. Nejde teda o to, aby sme našli nejaký nový program. Program už tu máme, je tu už 2000 rokov a obsahuje evanjelium a živá tradícia. Je to program, ktorý sa striedaním čias a kultúr nemení. Evanjelium Ježiš Kristus. A tak píše ďalej. A nemám v prvom rade povedať, že perspektíva, ktorej sa má niesť celá pastoračná cesta, je perspektíva svetosti. Jednoznačne sme pozvaní k svetosti, kráčať na ceste k Bohu. Naplno ho milovať. Ako ho to dosiahnuť, tú perspektívu svetosti? Píše. Pre túto perspektívu, pedagogiku svetosti je potrebné kresťanstvo, ktoré sa vyznačuje preto všetkým umením modlitby. Umenie modlitby. Modlitby sa musíme učiť, ako by sme si vždy znovu osvojovali toto umenie od samého božského majstra. Umenie modlitby. Ďalej. Nedeľná svätá omša. Vraví,
Najväčšia starostlivosť sa musí teda venovať liturgii, ktorá je vyvrcholením činnosti cirkvi. Praví, treba v tomto smere pokračovať a klas osobitný dôraz na nedeľnú svetu omšu i samotnú nedeľu, ktorá sa pokladá za zvláštny deň viery, deň skriesného pána a daru Ducha Svätého za celú Veľkú noc, za Veľkú noc týždňa, nedeľa. Aké sú tieto slova aktuálne po 20 rokoch však? A ďalej, ak pretočíme ďalej stránky, sviatosť zmierenia. V Kristovi nám Boh ukazuje svoje súcitné srdce a úplne nás so sebou zmieruje. Kristovú tvár musíme znovu objaviť aj prostredníctvom sviatosti pokáňa, ktoré je prekresťaná riadnou cestou na dosiahnutie odpustenia ťažkých hriechov po krste. Sviatosť zmierenia. Ďalej, ak ideme ešte ďalej, počúvanie Božieho slova. Načúvať Božiemu slovu. Počúvať. Zvlášť vyzýva k čítaniu, meditatívnemu čítaniu Božieho slova, takzvanou lekciou divina. No a na záver, spirituálne spoločenstvo. Ak chceme byť verní Božiemu plánu a zodpovedať aj veľkým očakávaniam sveta v tisícročí, ktoré sa začína, stojí pred nami veľká výzva urobiť z cirkvi dom a školu spoločenstva. To znamená schopnosť cítiť brata a sestru vo viere hlboké jednote tajomného tela. Cirkvi, čiže ako niekoho, kto patrí ku mne, aby som vedel spolu s ním prežívať jeho radosti a jeho bolesti, uhádnuť jeho želania, postarať sa o jeho potreby a ponúknuť mu práve a hlboké priateľstvo. Spiritualita spoločenstva je schopnosť vidieť v druhom predovšetkým pozitívne prvky, aby sme ho prijímali a hodnotili ako Boží dar. Už tieto myšlienky publikoval svätý Ján Pavol II pred 20 rokmi na konci 2. tisícročia, na začiatku 3. tisícročia. Aké sú aktuálne dnes na začiatku roku 2021 však? Prajem vám veľa Božieho požehnania. Mňa všetkých Pán Boh žehná chráni. Ahojte.